Takže ľudia, čaute, ja som pri tom videu. Dnes sme tu so zbraním z Elite série Break Barrel 9.2. Zo začiatku som musel to dať takto blízko, lebo tuto tak moc nezaostrie, to moc také lesklé. Takže budem tak trošku to tu. K zbraní dostanete takýchto 10 Elite šipiek. Nie to, nedostanete takých Elite, ale iba modrých. Iba modrých. Ja použil som originál kutom. Také mám tu dnes také svoje elitky. Takže táto tu zbraň má svojho predchodcu iba len zo M-Strike série. Neviem, jak sa volá presne tá zbraň. Takže tá zbraň má iba jednu taktickú lištu. A neviem, či je predchodcom tejto tu zbrani, neviem, či je, úplne neviem. Takže táto tu zbraň sa nabíja tak, že stlačíte tento kus plastu, predok sa vysunie, zatlačíte dole, dáte tu normálne, že dovnútra dve šipky, čo je úplne pre mňa na hovno, lebo všimnite si, aký to je dookola voľný priestor, keď uniká ten nadbytočný vzduch. Zaklapnete, zasuniete. Do keľu. Aha, tie šipky sa zasunú dovnútra. Takže ešte raz dáte dnu. Zaklapnete a tento predok zasuniete späť. Tu je tak. A môžete byť do zeme. Je tu taká poistka, že vysuniete, tak máte, a to niekde v polovici tak dáte tu náboje a nepôjde vám to dať hore. No tak musíte tak dole zakľapnúť a dať hore. A to vystrelí vám. Dobre ľudia, takže teraz sa vrhneme na paľbu. Matúš bude streľať, tu máš si zober šipky. No ja. Ja si vezmem kameru. Bude sa byť tam. Tá zbraň má strašne malý dostrel, ale z ďaleka to ani nedostrelí. Ideme z väčšej diaľky? Stačí takto tu. Chceme opäť do zdania asi 12 metrov. Nemusíš, iba by. To je predtým tie dve šipky tam dostrelilo a teraz iba tak dopľuvlo. Ani to nedoletel. Mieril hore a úplne tam vypísal. Nebudem vám tu dávať teraz zbytočne tie všetky 10 šipiek, na čo je to zbytočné. Jedna, druhá šipka. Tu Matúš má štvrtú. Takže ľudia, toto tu bylo z toho videa všetko. Nezabudnite dať like, koment, odber a čus.